Majte na pamäti toto. Ak máte jedlo v chladničke, oblečenie, strechu nad hlavou a miesto na spanie, ste bohatší ako 75% ľudí na svete. Ak máte peniaze, ktoré môžete míňať podľa vlastného uváženia a slobodu ísť kamkoľvek chcete, patríte medzi 18% najbohatších ľudí na svete. Navyše, ak dnes žijete s väčším počtom zdravia ako chorôb, ste požehnanejší ako 1 000 000 ľudí, ktorí tento týždeň neprežijú. A napokon, ak dokážete prečítať a pochopiť túto správu, ste šťastnejší ako 3 miliardy ľudí na svete, ktorí nevidia, nevedia čítať a nemajú prístup k vedomostiam a informáciám, ktoré nás obklopujú. Život nie je na to, aby ste sa sťažovali na bolesť a trápenie. Je o tom, aby ste uprednostnili nespočetné množstvo iných dôvodov, prečo byť vďačný a šťastný.